Niekto bol vylúčený a dostali sme v tej oslabovke blbý gól a tam sa to podľa mňa zlomilo. Snažili sme sa vrátiť naspäť, ako sa len dalo, ale je to ťažké proti Kanade, keďže oni to vedia hrať, oni to vedia držať ten puk v tých rohoch. Snažili sme sa, ale nejak to nevyšlo tentokrát. Pokiaľ sme mali vedenie 3-2, myslím si, že sme boli veľmi dobrým tímom, ale tam, keď sme ich nechali si vyrovnať a náhodný gól na 4-3, myslím, že to bol zlomový moment, kde už Kanaďania potom mali navrch. Kľúčový moment bol ten, čo som povedal, tá nedisciplinnosť nášho hráča, že sme im umožnili presilovku a vyrovnali nám na 3-3. Pokiaľ sme viedli 2-0 a 3-2, myslím si, že sme mali naviac. Pre nás je strašne dôležitý zápas teraz s Nemeckom, pretože to je náš základný cieľ, zachrániť sa v tejto elitnej skupine a my sa už musíme koncentrovať na toto stretnutie. V prípade zisku 3 bodov máme ešte jednu šancu s Amerikou, že by sme mohli aj postúpiť.